A v prvom rade mi dovolte pripomenúť pár takých významných výročí pre naše mesto Liptovský Mikuláš. Je aj rokom, kedy oslavujeme a pripomíname si 50 rokov spolupráce s našim partnerským mestom Opava. A to sú dva také hlavné dôvody, prečo tu dnes môžem privítať a úprimne a srdečne vítam detský spevácky zbor Domino z Opavy. Je to zbor, ktorý má na svojom konte množstvo medzinárodných úspechov. Najnovšie na nich prezradím, oni vám potom povedia viac, ale najnovšie prezradím to, že 13. júla, čo je nedávno, získali striebornú medailu na Medzinárodnom festivale speváckých zborov, ako dobre hovorím, v Rige. Thank you.
Sing.